Maria Bartusová bola sochárka. Sochárstvo otočila na ruby, alebo prepísala ho, zmenila ho a urobila to veľmi jemným, subtilným spôsobom, čo je práve unikátne, že sa pozerá na to najbližšie, najjednoduchšie, čo okolo seba má. A to živé bytosti, jej rodina, jej dcery, jej manžel, priatelia. Čiže jej práca je v tomto zaujímavá, že z toho osobného, intimného sa dostáva vlastne do toho zemského, do toho naozaj civilizačného priestoru, kultúrneho priestoru a tým sa vlastne stáva mimoriadne jedinečnou umelkyňou, sochárkou. Jej tvorba, jej umenie mení slovenské výtvarné umenie, alebo možno aj teda to medzinárodné svetové umenie mení ho, prepisuje ho, pretože má schopnosť voľným spôsobom komunikovať. To je veľmi vzácny dar. To bola aj teda moja práca, sprostredkovať tento silný zážitok ľuďom, ktorí vlastne potom budú poznávať a ktorí poznávajú tvorbu Marie Bartusovej. To nebola len práca na knihe. To bola práca na tom, čo bude s dielom Marie Bartusovej. Práca na akvizíciách, na spoluprácach s múzeami, s galériami. Kniha vlastne bude slúžiť ako istý návod, ale aj istý spôsob pre ďalšie možné interpretácie, posuny. Ten výskum bude pokračovať, je to nie je niečo uzavreté. Práve naopak sú zaujímavé, povedzme, také konexie Marie Bartusovej s ďalšími umelcami, umelkyňami, alebo rôzne také interpretačné vrstvy, ktoré jej dielo obsahuje.